Keď vyprchá zlý pocit z prehry rozdielom triedy s Nemeckom, slovenské hádzanárky budú spomínať na majstrovstvá Európy 2014 ako na skvelý turnaj. Dobrý večer. Zdolanie Srbiek a postup do hlavnej fázy turnaja označil tréner Dušan Polos za najväčšie slovenské pozitívum a športový zázrak. V zámorskej NHL bol pri troch zápasoch v akcii len jediný Slovák Zdeno Chára. Boston zdolal Minnesota 3-2 po predĺžení a kapitán Medveďov sa svojou treťou asistenciou v sezóne podieľal na víťaznom góle. Zákony sú zákony a platia pre každého, aspoň v Nemecku. Hviezdny záložník Borussie Dortmund Marco Reus musí zaplatiť astronomickú pokutu 540 000 eur, pretože takmer 3 roky jazdil bez vodičského preukazu. 25-ročný Reus síce absolvoval autoškolu, ale záverečné skúšky nikdy nezložil. Je to neuveriteľné, ale Argentína má nového futbalového kráľa. V ankete futbalista roka zosadil z trónu Lionela Messiho Angel Di Maria. Stredopoliar Manchester United, ktorý do leta pôsobil v Reále Madrid, tak zlomil 8-ročnú nadvládu argentínskej hrajúcej legendy. Humenskí volejbalisti majú najvernejších fanúšikov. Neopustili ich ani vtedy, keď sa klub pre spory s mestom presťahoval z Humenného do Spišskej Novej Vsi. Svojimi hlasivkami pomohli hráčom k víťazstvu 3-0 nad chorvátskou Rovinou v odvete vyzývacieho pohára. Hokejisti Banskej Bystrice ukázali, že sa vedia zvrtať nielen na ľade s hokejkou, ale aj na palubovke s loptou. V exibičnom zápase proti Baranom nastúpil skutočne silný tím a tak museli ísť na doraz. Slovensko má staronového atléta roka. V rovnomennej ankete za rok 2014 zvíťazil chodec Matej Tóth, pre ktorého je to už tretí triumf. 31-ročný sympaťák predstihol v hlasovaní kladivárku Martinu Hrašnovú. Víťazkou rýchlostných pretekov žien v rámci tretieho kola svetového pohára v biatlone sa stala Češka Gabriela Soukalová. V slovinskej pokliuke si zo Sloveniek najlepšie počínala Janka Gereková, ktorá obsadila 28. miesto. Anastázia Kuzminová pre chorobu neštartovala. Poďme do NBA. No a našimi frajermi na záver sú slovenskí futsalisti do 19 rokov. V prípravných zápasoch s Českom sa im podarilo hneď niekoľko výstavných kúskov. Na Markíze si dnes večer určite nenechajte ujsť farmárske finále. Tak pekný večer a zajtra dovidenia.